Ahojte, pozerajte sa na nohavice Ranger od výrobcu Miltek. My sme už pôvodne k Miltekom nechceli ísť, ale chýbali nám v ponuke takéto cenou priateľnejšie nohavice na bežné nosenie. Tieto nohavice, teda Miltek nazval Ranger, a dá sa povedať, že ide o kopiu BDU strihu, aspoň keď sa pozrieme na tie vrecká, tak sú to vlastne typické BDUčkové vrecká, vzadu tiež. Hej, takéto vrecká so zapínaním na gombíky. Rozkoľke tiež so zapínaním na gombíky. Teda ide kvázi o nejakú imitáciu BDU strihu, akurát nemajú zdvojené kolena a zdvojený zadok, čo je pri vlastne takomto type nohavíc určite zbytočné, pretože nejde o zaťažovú látku, alebo teda o látku, ktorá by mala vydržať nejaké extrémne aktivity, ako som už na začiatku naznačil, teda ide o nohavice na nejaké bežné nosenie. Napriek tomu, tým, že tam je viacej polyesteru, sú tieto nohavice relatívne odolné, hej, že nie sú nejaké hrubé, sú práve že ľahké. Musím vlastne vyzdvihnúť to, že aj napriek tomu, že tam je toho polyesteru viacej, tak tie nohavice sa nosia veľmi pohodlne, naozaj keď vám veľkosť sadne, tak tá látka vám nebude, alebo aspoň nemala by vadiť, pretože urobené je to fakt tak na takú ľahkú, dá sa povedať, že nejakú letnú látku alebo na nejaké prechodné obdobie. Pokiaľ ide o veľkosti, ktoré Miltek v tomto strihu Ranger vyrába, tak je to od SK až po 3XL, s tým, že tie rozdiely medzi jednotlivými veľkosťami v páse sú zhruba 6-7 cm, čo naozaj nie je málo. Je to práve že dosť, čo môže niekedy spôsobiť to, že vám nebudú dobré ani menšia veľkosť, ani väčšia, povedzme. Hej. Vyberať odporúčame pomerať vlastné nohavice, porovnať s tabuľkami. To je vlastne taká metóda, ktorú vždy a všade opakujem. Stále mám však pocit, že nie je dosť, pretože častokrát sa s tým metrom opašete a vlastne tie merania sú úplne nepresné, potom sa snažíte nejako to podľa tej tabuľky vybrať, pridáte si ešte nejaké centimetre navyše a zlá veľkosť je na svete, teda výmena je na svete. Hej. Naozaj odporúčame zobrať svoje nohavice a pomerať obvod v páse takýmto spôsobom. Šírka zapnutého pásu krát 2, teda dvojnásobok, je už ten obvod, ktorý my uvádzame v tabuľkách. Keď si nameriate nejaké vaše nohavice, tak sa snažte teda vybrať si z tej tabuľky veľkosť čo najpresnejšiu a podľa možností si nepridávať žiadne rezervné centimetre. Nohavice Ranger sú, aj keď sa môžu na niektorých fotkách javiť také užšie, naozaj ide o taký stredne široký a širší strih, teda v tých stehnách sú tie nohavice voľné. Nečakajte, že to bude ako na nejakých vašich slimfitkových rifliach, jeansoch teda. To stehno je väčšie, je také vojenskejšie, aj ten set je trošičku voľnejší. Ono pri takýchto nohaviciach určených na nejaké bežné nosenie by som ocenil viacej veľkosti, hej, po nejakých menších rozdieloch, a trošku by som aj inak riešil ten set, ale v zásade niekomu sa vyhovuje takéto voľnejšie strihové riešenie. Čo sa týka dĺžok, tak tá dĺžka je vlastne dosť dlhá. Naozaj tu, ako aj väčšina výrobcov, to Miltek vyriešil tak, že S-ko tam dal nejakých 107 celkú dĺžku alebo 106, neviem presne teraz. A tie ostatné ML až po 3XL-ko už nad 110, teda nejakých 112, 113, hej, 114 dokonca myslím, čo je naozaj veľa a snáď polovica z nás si ich bude musieť skrátiť, keď sa pre ne rozhodne. Čiže takto to riešia väčšinou tí výrobcovia, nechce sa im vyrábať tých veľkostí povedzme 20, hej, tak to vyrobia v 7 a tým pádom takéto úpravy sú pri väčšine z nás nutné. Poďme sa ešte pozrieť, ako tie nohavice vyzerajú na mne a prípadne aj na kolegovi, aby ste si vedeli zhruba predstaviť. Tu už vidíte nohavice Ranger oblečené na mne. Ja som na seba narval dokonca veľkosť S, aj keď bežne potrebujem pás nejakých 84-85, tak zapol som 82, pretože M-ka mi boli naozaj extrémne veľké, nehovoriac o dĺžke, ale teda aj o obvode v páse, to by som tu vyzeral ako vo vreci.
týchto sa cítim veľmi dobre, pretože ako som spomínal, tak tie stehná sú širšie, napriek tomu, že v páse mi je to také LTT, tak tie stehná ponúkajú dosť priestoru, cítim sa v nich naozaj veľmi komfortne. V týchto nohaviciach ten set je tiež taký primeraný pri tejto S-kovej veľkosti na mňa. Samozrejme ešte aj tých 107 cm je pre mňa trošku veľa, ale ja, nakoľko sú tu tie šnúrky v spodnej časti, tak som si to trochu stiahol a dokázal by som si predstaviť v tom fungovať. Nohavice, ako som spomínal, sú teda prevažne z polyesteru, polyester bavlna. Napriek tomu sa cítim v nich veľmi pohodlne. Myslím si, že pri tejto hrúbke, keby to bola čistá bavlna, tak po pár praniach sa z toho stane handra. V takomto zložení to aj niečo môže vydržať. Ako spomínam, teda ten komfort tam naozaj je, ten materiál je ľahučký. Ukážem ešte, ako vyzerajú tie nohavice na kolegovi, samozrejme v inej veľkosti. Tu už vidíte nohavice Ranger vo veľkosti L na kolegovi, ktorý je vysoký 1,82 m a váhu má zhruba 92 kg, aspoň to o sebe tvrdím, mne sa zdá, že má trošku viacej. Čo sa týka toho pásu, tak mu sadol perfektne, tu sa môžete pozrieť aj na to, ako tá imitácia toho multikamu ladí s kamogromom od Helikonu, teda to tričko, ktoré na sebe má, je kamogrom. Mimochodom, naozaj tá imitácia multikamu im veľmi vyšla na to, že teda sú to takéto lacnejšie nohavice, alebo z takej tej priateľnejšej kategórie cenovej. Nohavice, ako som už teda povedal, mu v páse sedia. Stehna, napriek tomu, že sú mu v páse presné, majú dosť značnú rezervu. Je to práve o tom strihu, o ktorom vám rozprávam, teda, že nejde o nejaký slim fit strih, ale práve naopak ide o takýto voľnejší strih. A teda neodporúčam vyberať nejakú rezervu v páse, pretože keď vám naozaj budú v páse nohavice veľké, tak asi môžete očakávať v tých stehnách hotové mrecia. Dĺžka nohavic je vlastne 112 alebo nejakých 113 cm, čo je pri výške 1,82 m veľa. Ako som už vlastne na začiatku videa spomínal, bolo by to treba skrátiť. Takáto dĺžka by bola vhodná kľudne aj na postavu povedzme 1,90 m alebo aj o niečo viac. Toľko k nohaviciam Ranger od Milteku. Videli ste nás od pásu nadol, ale v podstate ide tu o nohavice, čiže možno ste celý v druhom videu. Ďakujem pekne za pozornosť.